Takto pod skalami tu má niekto nejaký dom. Dostal som darček. From where? Slovakia. Oh, Pán mi povedal, že sa bojí o môj prechod cez hranice, ale toto bude moja dnešná posteľ. Som na hadej farme na hraniciach s Malajziou a Thajskom. Máme ráno a dnešný plán je dostať sa za mesto a troška na vidiek. Bola dneska troška horšia noc, pretože na náš hostel prišiel v noci nejaký opitý pán a strašne vykrikoval, do všetkého buchal, takže som ho musel troška ukludniť, takže som sa moc nevyspal. Ale zaujímavý zážitok, stalo sa mi to prvýkrát, že by niekto hen taký prišiel do verejného hostela len tak a začal tam robiť bordel. Ale už je našťastie ráno, potom už bol kľudný, takže idem sa dostať za mesto, niečo zjem a pokračujeme v ceste. Som najedený a idem hľadať nejaké miesto na prvý stop. Vôbec to tu není moc ideálne na to, aby som čosi chytil, ale nemám asi moc na výber, takže idem niečo nájsť a uvidíme, ako to vyjde. Už som na mieste. Není to bohvie čo, no ale nemám moc na výber, tak uvidíme, či to vydá. Ak nie, tak skúsim sa presunúť pešo niekde alebo niečo iné vymyslím, lebo moc sa mi to na tomto spote neľúbi. Máme prvý stop, nie je tam presne kde som chcel, ale posunie nás to kúsok bližšie, takže ideme na to. Uvidíme, čo to bude. Chytil som prvý stop, bol to veľmi priateľský muž. Odviezol ma bližšie k mestu Baling, kde mám dneska taký troška cieľ a musím ísť chytiť ďalší stop, lebo už to nemal po ceste, takže ideme pokračovať ďalej, uvidíme ako to vyjde. Stojím vedľa cesty a je tu taká nebezpečná partia ľudí, tak sa radšej vzdialím a budeme pokračovať. Možno máme ďalší stop. Už som v meste Baling. Zase to šlo nejak rýchlo. Zobral som ďalší stop, zobral ma jeden veľmi milý pán. Dobre som s ním pokecal a ideme pozrieť možno nejaké hory, idem si kúpiť niečo do obchodu a uvidíme, aký je plán. Nechcem stopovať ďalej, pretože zase by som z toho nič moc neuvidel, takže idem niečo vymyslieť. Takže nakoniec som sa rozhodol, že to stopnem ešte o pár kilometrov ďalej. A poprechádzam sa tam po nejakých dedinkách, na chvíľku si niekde sadnem. To bude plán, nechcem ísť hneď ďalej, pretože by som zase to rýchlo prešiel a nič by som z toho nemal, takže pokračujeme. Dostal som darček. from where? Slovakia. Oh, Typek mi tu zastavil vozidlo. Je to nejaký dopravný proste, milý pán mi stopol nejakú dodávku, takže odvezem sa s ňou asi 10 minút a už som na mieste, kde som dneska chcel dostupovať, takže asi to tam niekde zakempím, uvidím a zajtra pokračujeme ďalej k takým jazerám, takže uvidíme, čo to bude. Až teraz sme v meste, alebo dedine Baling a je význačná takou prírodnou stenou. Je to gigantické, ide to pozdĺž celého mestečka. Takže ideme si niekde sadnúť, možno tam skočíme pozrieť, uvidíme. Už máme aj miesto na spanie, keď budete takto v krajinách, kde sú mešity, tak môžete prísť sem a spýtať sa, že či tu nemôžete náhodou prespať. V 90% vám povedia, že hej, môžete spať v niečom takomto. Tam spím napríklad dneska ja a môžete tam úplne v pohode prespať, vám to dovolia. Ja sa vždy pre istotu spýtam. Je to zadarmo, sú veľmi milí, nebudú mať moc námietok voči tomu, takže ak chcete zadarmo spanie a máte stan alebo karimatku, odporúčam. Nejak takto tu vyzerajú domy. Zaujímavé, celkom schatrané, ale lepšie jak nič. Takto pod skalami tu má niekto nejaký dom.
Vyzerá to zaujímavo. Takto tu miestni chytajú ryby do siete. Nejak takto tu vyzerajú mosty cez rieku na druhú stranu. Není to v najlepšej kondícii, ale lepšie ako cez vodu. Som na miestnych trhoch v meste Baling a ideme sa pozrieť, čo tu tak obyčajne predávajú. Predávajú mačky. Zaujímavých jašterov. Sú to hrozne veľa na jedenie, od ich tradičných jedál až po tie naše, také známejšie. Ale je to hrozne veľa. Máte tu všelijaké takéto jedlá. Od slaného po sladké, ovocie, zelenina, čo chcete. Od hladu by ste tu určite neumreli. Je tu samozrejme aj veľa klasických vecí, čo kúpite aj u nás. A je to trošku také vzdialenejšie mesto od nejakých väčších miest, takže sa tu nestretnete moc s priateľskými pohľadmi. Aj keď väčšinou, hej, ale je tu aj dosť ľudí, ktorí sa na vás mračia, čo som nečakal. Ale aj takí ľudia tu musia byť. Všeličo som čakal v tomto odľahlom mestečku, ale to, že tu stretnem Čecha, ktorý má odtiaľto manželku, to som zrovna nečakal. Zaujímavé, že aj v takýchto odľahlých kútoch sveta stretnete niekoho, s kým sa môžete porozprávať vo vlastnom jazyku. Stalo sa mi to prvýkrát. Takže stretol som tu typka z Česka, ktorý tu je s rodinou, chodia sem každý rok. Lebo má odtiaľto manželku a ponúkol mi, že môžem u neho prespať. Takže skvelé. Vôbec som nečakal, že v tomto meste, tejto odľahlejšej oblasti stretnem niekoho, s kým budem rozprávať vo svojom jazyku, takže mám z toho mega radosť. Nebudem ho natáčať, lebo príde mi to také blbé, keďže ma privítajú u nich doma, nechcem im nejak kaziť súkromie. Ale je to super, takže dneska nebudem spať v mešite alebo vonku, ale konečne u nejakej rodinky. Tak nejak to vyzerá v mešite a hentam v tom prístrežku by som chcel spať, no musím ísť zistiť, či to je možné a niekoho sa spýtať. Malo by to byť možné, ale ja sa vždycky radšej spýtam, takže idem niekoho nájsť. Tak, dostal som možnosť spať v tom altánku malom, takže sa tam vyspím dnešnú noc a zajtra pokračujeme. Mám ešte v pláne pár zastávok na severe Malajzie. Takže dneska už nepôjdem nikde, len sa pôjdem nájsť, prejdem si mestečko trocha a pôjdem si vystrieť karimatku a pôjdem spať. Aj takto nejak vyzerajú cintoríny v dedinách v Malajzii, teraz konkrétne v dedine Arau. Také malé pomničky. Takto nejak vyzerá palác pána, ktorý je niečo ako starosta alebo primátor tohto mestečka Arau. Som v mešite, práve tu prebieha nejaký obrad, tak dúfam, že bude v pohode, keď si tam niekde hláhnem a nejak takto to tu vyzerá. Toto bude moja dnešná posteľ. Máme ráno. Takto nejak vyzeralo moje miesto na spanie. Prekvapivo som sa vyspal dobre. A idem sa pobaliť. Možno sa skočím niekde nájsť a valíme za mesto. A idem sa skúsiť dostať zase ďalej na nejaké zaujímavé miesta, tak uvidíme, ako to pôjde. Toto všetko sú rýžové polia a tie kopce v pozadí za nimi už je Thajsko.
som na hadej farme na hraniciach s Malajziou a Thajskom. A ideme sa pozrieť, čo tu majú za plazy, vyzerá to zaujímavo, takže som zvedavý, čo tu bude. Je to gigantické, má to tak 2 metre asi, minimálne. A menšia kôpka hadov. A sú tu aj nejaké... To je vlastne king cobra. Toto je potrava pre hada. Taktiež okrem malých myší to zje aj malé sliepky. Takto nejak dlhá môže byť anakonda. Okrem takého menšieho krokodíla, tu majú možno aj troška väčšieho. A ak máte niekto radi mačky, tak tiež by ste sa tu zabavili, lebo tu ich je troška. V živote som nevidel toľko mačiek na jednom mieste. Tento už je vlastne, toto už je jeden z najnebezpečnejších druhov. Kobra kráľovská. Neviem, či to pôjde vidno, ale dúfam, že hej. Tu je ju vlastne veľmi dobre vidno, je ich tu možno aj viac. Farmu som už opustil a jedna zaujímavosť je, že väčšinu tých kobier a niektoré tie určité plazy chytili priamo tu, v tejto oblasti, v tejto prírode a len ich sem akože zavereli. Idem stopom pokračovať ďalej, ale tuto chodí veľmi málo aut, už je to na tých hraniciach a taká dedinka ďalej troška a obávam sa, že budem musieť ísť pešo, takže dúfam, že niekoho stopne, lebo fakt sa mi nechce ísť kus pešo. Videli sme ten. Tak, kúsok som sa viezol na skutri, priblížili ma kúsok k jazeru. Pán mi povedal, že sa bojí o môj prechod cez hranice, ale neviem prečo, nepovedal mi dôvod. Myslím si, že by to malo byť v pohode, tak uvidíme zajtra, keď sa tam vydám. Chytil som ďalší stop zo hadej farmy a už sa nachádzam na miestnom jazere, ktorý je na dnes moja posledná zastávka. Odtiaľto zajtra vyrazíme už smer Thajsko, aj to fakt obrovské jazero. Dneska tu budem aj stanovať, takže idem si postaviť stan a to je vše. Ešte keď sme dneska pri tých plazoch, tak taký malý fakt o najpočetnejšom plazovi, ktorý sa tam nachádzal aj celkovo tu v Malajzii, ktorý sa nachádza o kobre kráľovskej. Kráľovská sa volá preto, lebo zje aj druhých hadov a aj jedovatých. Práve preto má to meno kráľovská, taký menší fun fact. Toto je dneska moje jedlo. Sú to bataty a toto neviem čo je, ale vyzerá to zaujímavo. Nachádzam sa v malom meste Kaki Bukit,
ktoré je už posledné mestečko s hranicami, kde vlastne prekročím do Thajska. Dneska by som tu mal prespať a zajtra tu pozriem ešte jednu jaskyňu a presuniem sa do Thajska. Dneska spím v stane, v mojom malom stane. Pán mi ponúkol miesto zadarmo v jeho kempovom mestečku, má tu aj on stany, bohužiaľ. Všetky sú prázdne, lebo sa moc turistov nechodí, ale mne dovolil tu stanovať zadarmo, takže mám tu super bezpečne schované veci, je tu sprcha, všetko, takže super noc, dúfam, že bude dneska. Takže dostal som možnosť si požičať bike. Pán toho kempu povedal, že si môže požičať bike, tak sa tu vozím po miestnej prírode. Je to tu naložené. Určite všetci z TikToku a z Instagramu poznáte tieto stromy, ktoré vlastne postupne orezávajú kvôli tejto veci, ktorú vlastne potom využívajú ako mastičky alebo na všelijaké gumy.